Akurát sme prišli do Albánska z Čiernej hory takým poriadnym medzinárodným ťahom o šírke cca 1,5 auta, ale aspoň tá cesta bola vyasfaltovaná, lebo momentálne sa nachádzame na pevnosti Rozafa a tu už viedla taká pravá stredoveká kamenná cesta. Táto pevnosť Rozafa sa nachádza nad mestom Skadar a v pozadí vidno Skadarské jazero, z ktorého odteká rieka Bojana, ktorá sa za pár kilometrov vlieva do rieky Drin. Ale paradoxne, keď je jar a je vyššia hladina, tak rieka Drin v podstate napája túto rieku Bojanu a tá potom napája Skadarské jazero, čiže tým pádom ako keby tečie opačne. Tak ako všetko pri Jadranskom pobreží, aj táto pevnosť bola vybudovaná najskôr Grékmi, potom Rimanmi, neskôr tu prišli Ilíri, konkrétne kmeň Albánov, preto sa táto krajina nazýva Albánsko. Ďalej tu boli Byzantíci, najviac ju predstavovali klasika Benáčania, až nakoniec ju dobili Osmani. A tu krásne vidieť, ako tečie rieka Drin a máme tu sútok rieky Drin a Bojana. A tým pádom, keď má Drin veľkú hladinu, že sa topí sneh, tak Bojana tečie opačne do Skadarského jazera. Asnjëherë nuk I ke Jemine Shqipëri etnike O të reto gajo Lisa edhe male Se ne jemi një kohë Shqipëri e madhe Gjamërdani via via është Kosova, është Shqipnia Dhe si zemër qiftelia O sa e madhe, është Shqipnia Por a te, como se amora
qelë që na bashkon E një djellë që na burnon është një gjuhë që flasim tane E një Od to Skadaru a Skadarského jazera, ktoré je najväčšie na Balkáne, sme sa presunuli do horskej dedinky Tet, ktorá sa nachádza v pohorí, ktoré sa nazýva Albánske Alpy. A v podstate iba teraz sa tu začína rozmáhať turistický ruch, vzhľadom na to, že asfaltová cesta tu bola dobudovaná iba v septembri 2021 a ešte aj to nám trvalo tých 60 km 2 hodiny. E një to që trasim nane Gjama tani via via O është Kosova, o Shqipëria Lesi zemër qikte lia Albánsko bolo dlho zaostalou krajinou a to súviselo s tým, že po väčšinu času ju ovládali Osmani a ešte aj tu v podstate bolo Albánsko len perifériou Osmanskej ríše a vôbec do nej neinvestovali. Tak tým pádom Albánci sa dožadovali nezávislosti, čo sa im podarilo krátko pred Prvou svetovou vojnou a významnou mierou sa o to zaslúžil aj Woodrow Wilson, americký prezident, a preto napríklad teraz majú všade Albánci námestia, ulice a sochy Woodrowa Wilsona a teda v roku 1913 získali nezávislosť. O rok na to vypukla Prvá svetová vojna, obsadili ich Taliani. Po Prvej svetovej vojne si Albánci naspäť vytvorili svoje vlastné kráľovstvo. Následne prišla Druhá svetová vojna a znova ich obsadili Taliani. Na konci Druhej svetovej vojny Albánsko oslobodili komunistickí partizáni pod vedením Envera Hodžu a ten zakrátko vybudoval v Albánsku jednu z najrepresívnejších diktatúr vo východnom bloku. Krátko na to sa rozhádal s Titovou Jugosláviou, lebo vzniesol nároky na Kosovo. V 68. vystúpil z Varšavskej zmluvy na protest proti sovietskej invázii do Československa. No a v 70. rokoch sa takisto rozhádal aj s Čínou. To viedlo k totálnej izolácii Albánska a keď sa zrútil komunistický režim, tak počas transformácie Albánska sa vládna strana dopustila zo pár chýb, napríklad štátom podporované pyramidové schémy a tým pádom, keď na konci 90. rokov tieto pyramídy sa zrútili, tak v Albánsku vypukla občianska vojna, museli tu intervenovať mierové zložky OSN a tým pádom Albánsko v podstate muselo začínať odznova s tým, že na svojich susedov stratilo 10 rokov. A ako som spomínal, z horskej dedinky Tet, kde sa momentálne nachádzame, sme sa dostali k modrému oku, Blue Eye. A teda je to takáto nádherná horská rieka s jazierkom. Rrugësime për Shqipni Ka për sjellaj drini zi Dhe unisa për me ardhe Por si valja e drinit bardhe Dhe unisa për me ardhe Por si valja e drinit bardhe Gjama tani via via O është Kosova, o Shqipëria Lesi zemër qifte lia O sa e madhe, o Shqipëria Gjama tani via via O është Kosova, o Shqipëria Lesi zemër qifte lia O sa e madhe, o Shqipëria Z odľahlej a donedávna izolovanej horskej osady Tet v albánskych Alpách, ktoré sa oficiálne nazývajú Prekliaté hory, sa presúvame do najmladšieho štátu v Európe. Ale ešte sa pristavím nielen pri osade Tet, ale aj pri hornatom okolí Skadaru. Kvôli svojej izolovanosti tu ešte stále, ako v jednom z posledných miest v Albánsku, funguje a uplatňuje sa krvná pomsta, ktorá sa stále týka okolo 350 rodín. O čo ide? Starodávny, horkokrvný balkánsky zvyk. Ak, hoci aj nechtiac, zabiješ človeka, rodina obete má právo v rámci vendety zabiť akéhokoľvek mužského potomka z vrahovej rodiny.
Jediným možným vykúpením je priniesť novorodenca priviazaného ku kolíske povrazom. Kolíska sa otočí hore nohami a dieťa sa začne dusiť. A bolo na rodine zavraždeného, či sa dieťaťa zastane, alebo ostane mlčať a tak vyriekne ortiel smrti. Ak v rodine nemluvňa nie je, vyúsťuje to často do toho, že sa mužskí potomkovia skrývajú v domoch, z ktorých nikdy nevychádzajú v obave z pomsty. My sme sa našťastie z tétu úspešne presunuli. Tamojšie prekliaté hory sú nádherné, vápencové, kombinácia dolomitov a Júlskych Alp s ešte len rozmáhajúcim sa turizmom. Presunuli sme sa cez Skadar, ale namiesto hlavného medzinárodného ťahu sme zvolili cestu trajektom cez vodu nádrž Koman. Posledných 20 km cesty pred nalodením už je klasických albánskych, kamenistých s úplným minimum asfaltu, so zrázmi bez akýchkoľvek zvodidiel ani nehovorím. 20 km nám trvá hodinu. Mimochodom, za 50 km cesty sme stretli hádam rovnaký počet benzíniek. Neviem, asi miestna špecialita. Bodaj by nie, keď nafta stojí 2 eurá. Pri priemernom plate 600 eur, masaker. Nalodíme sa teda na trajekt a vydávame sa na absolútne úchvatnú 2,5 hodiny dlhú plavbu po nádrži Koman na rieke Drin. Nádrž je hlboká až 95 metrov a miestami široká iba 50. Priamo z nádrže, ktorá je v nadmorskej výške 200 metrov, sa týčia skalisté vrchy až do 1500 metrov a je úplne bez šance, že by tadiaľto viedla cesta. Nakoniec sa úspešne doplavíme, vylodíme, nádrž Koman, mimochodom kedysi pomenovanej práve po Enverovi Hodžovi, necháme za sebou a za pár kilometrov zistíme, ako to vyzerá v Kosove. Ahoj z Kosova. Pokiaľ si Srb, tak sa priprav na to, že na hranici si budeš musieť prelepiť srbské znaky na ešpezetkách, ale pokiaľ si Slovák, tak si priprav 15 eur. Kvôli tomu, lebo Slovenská republika neuznáva Kosovo ako samostatný štát a tým pádom tu neplatí naša biela lomene zelená karta, ale za tých spomínaných 15 eur ochotní colníci tú zelenú kartu platnú špeciálne do Kosova na 10 dní vybavia v podstate na počkanie. Na kosovsko-albánskej strane hranice sú úplne logicky kosovská vlajka, albánska vlajka a ešte aj vlajka UČK. UČK je Kosovská národno-oslobodzovacia armáda, ktorej veliteľ bol Hašim Tači a vybojovala v 98. a 99. V Kosove so Srbmi vojnu za nezávislosť s masívnou leteckou podporou NATO a takisto pozemnou podporou Albánska. Jej veliteľ Hašim Tači bol neskôr premiérom a potom prezidentom Kosova, ale nutno dodať, že v 2020 bol obvinený Hákskym tribunálom z páchania vojnových zločinov. Naproti tomu Slobodan Miloševič ako prezident Srbska, respektíve Juhoslávie, bol z páchania vojnových zločinov, porušenia pravidel vedenia vojny a genocídy, obvinený už v 2001. Rozsudku sa nedožil a zomrel v Hágu v 2006. Kúsoček za hranicou máme takisto aj strašne veľa amerických vlajek a vlajek NATO. Práve kvôli tomu, lebo teda Američania v podstate pomáhali Kosovu vo vojne za nezávislosť a tým pádom teda asi nenájdeme na Balkáne alebo v Európe viac proamerickú a proseveroatlantickú krajinu, ako je Kosovo. Nachádzame sa v Kosove, v meste Džakove. Je to 40 000-ové mesto a konkrétne toto je historické centrum. Takéto drevené budovy, ktoré ale na nešťastie počas vojny v Kosove bola väčšina z nich vypálená a toto je iba to absolútne minimum, ktoré sa z nich zachovalo.
že asi nikde som nevidel toľko amerických vlajek ako tu v Kosove. Hlavne teda kvôli americkej pomoci Kosovu počas ich vojny za nezávislosť. A v podstate tie americké vlajky sa tu predávajú skoro v každom obchode so suvenírmi. Đakove a Kosovo na nás skutočne robí dojem, lebo boli sme sa najesť v reštaurácii kúsok pre Đakove a obaja sme si dali polievky, druhé voda, káva, celý obed za 18 €. Záver nášho jednodňového pobytu v Kosove v Đakove by som začal tým, že pre našinca je Kosovo neuveriteľne lacné. V podstate ceny sa tu pohybujú na polovičnej úrovni, niekde tretina z našich cien. A boli sme sa aj pozrieť v centre, ktoré je síce malé, ale za to milé a útulné, a ako náhle ľudia teda zistili, že sme turisti a že rozprávame po anglicky, tak boli úplne šťastní, že sa s nami vôbec môžu porozprávať a celé to pôsobilo veľmi milým dojmom, takže za mňa Kosovo zatiaľ super a uvidíme, čo priniesie zajtrajšok. Nachádzame sa pri meste Peje. Momentálne sme v srbskom pravoslavnom kláštore z 13. storočia a konkrétne dnes je to už náš druhý kláštor, ale z prvého nemám žiadne videá kvôli tomu, lebo sme prechádzali 3 blokpostami misie KFOR, čiže misie NATO, pod zaštitou OSN, ktorá má za úlohu práve chrániť tieto srbské pravoslavné kláštory pred, nazvime to, napadnutím zo strany kosovských Albáncov, ale konkrétne tento kláštor napríklad chráni iba kosovská polícia, takže bolo to aj jednoduchšie sa tu dostať a teda momentálne sa tu nachádzame a obdivujeme krásy kláštora z 13. storočia. Misia KFOR, na ktorej sa samozrejme v rámci NATO podielajú aj slovenskí vojaci, má za úlohu nielen chrániť srbské kláštory, ale aj iné srbské pamätihodnosti alebo pamiatky, napríklad srbský pomník bitky na Kosovom poli, alebo takisto má za úlohu chrániť srbské dediny, poprípade dediny, v ktorých žije srbská menšina. Som na záver rád zhodnotil náš výlet po Veľkom Albánsku a v podstate tieto krajiny, Albánsko a Kosovo, ešte majú čo robiť, aby dobehli európske štáty alebo Európsku úniu, hlavne v tom, že vidíme tu veci, na ktoré nie sme zvyknutí, napríklad strašne veľa pouličných trhov, opravovne práčok na uliciach. Na uliciach sa predávajú v podstate aj sliepky. Keď človek, dajme tomu, aj ide po tých cestách, tak áno, aj u nás, dajme tomu, sú nejaké nelegálne skládky odpadu, ale tu je to v zásade v podstate bežné. O tom, že by tu nejak separovali, tak akože to ani nehovorím. A ďalšia napríklad vec, ktorá strašne potom vytvára taký vizuálny chaos aj v tých mestách, je, že sú v meste ťahané desiatky, stovky káblov v podstate po stĺpoch vo vzduchu, takže potom to vyzerá všetko také, že je to také špinavé, také neuprátané, a pritom v podstate je to iba, nazvime to, že také albánske. Ale
Čo napríklad ja musím povedať, za mňa cesty boli hlavne tuto v Kosove úplne skvelé. V Albánsku to už až také skvelé teda nebolo, ale buďme radi, že tam vôbec boli cesty aspoň nejaké kamenné. A úplne na záver, ja osobne si myslím, že Albánsko a Kosovo sa časom stanú úplne úžasnou, hlavne turistickou destináciou, lebo tie vrchy, tie hory, tú prírodu, ktorú tu majú, je úplne fascinujúca a ja osobne by som sa aj do Kosova, aj do Albánska určite rád niekedy ešte vrátil poturistikovať.